V obecnosti sa to vníma tak, že keď sa niekto priznáva a prípadne ešte hovorí o trestnej činnosti iných osôb, ale v podstate spolupráca je aj to, keď sa vyjadrí ku všetkému, čo sa mu kladie za vinu a objasňuje to, čo tam je. Ako na to svoje obvinenie? Môj klient popiera obvinenie, nedopustil sa tohoto trestného činu. Z môjho pohľadu tiež tam chýba tomu obvineniu dosť podstatných náležitostí, ale ja sa nemôžem k tomu takto verejne vyjadrovať. Mierite k dôkazom, že by to tam nedostatok dôkazov? Mierim k právnym predpokladom toho trestného činu, ktorý mu je kladený za vinu. To znamená vznik škody a tie základné predpoklady tohto trestného činu. To obvinenie je postavené teda na výpovediach kajúcníkov? Sú tam aj ďalšie dôkazy? Ako sú tam výpovede nejaké, ale nie sú nejako rozsiahle a ja sa k ním nemôžem vyjadrovať, nechcem ani. Nepoviem vám ani, kto tam vypovedá, ani nič také. V prípade, že pána Mercel zoberú do väzby, máte pripravenú nejakú peňažnú záruku alebo nejaký iný? Nahradenie väzby tými dohľadom probačného a mediačného úradníka sa skúma vždy z úradnej povinnosti. My zatiaľ neuvažujeme o takýchto veciach, pretože tie dôvody väzby sme nejakým spôsobom vysvetlili. Samozrejme, súd to zváži a rozhodne a podľa toho budeme ďalej postupovať. A ty bol ten hlavný váš argument, že by nemali ísť do väzby váš klient? To by som sa zase vyjadroval ku skutočnostiam, ktoré sú uvedené v návrhu a ktoré sú mu prakticky kladené za vinu, čo nechcem. To rozhodnutie by malo padnúť ešte dnes? Ale... Rozhodnutie padne zajtra o 12.30. V akom rozpoložení je pán Imrece? Ako myslíte, ako psychickom, či je, ako to celé zvláda? Zvláda to je v úplne normálnom stave, takže ja vyjadruje sa ku všetkému, vníma, čo sa deje, takže ja neviem. No, CPZ-ku, noc v cele a tak ďalej. Tak to sú samozrejme veci, ktoré každý zvláda individuálne, môj klient to zvláda. Ďakujem.